Dobre. Poďme ďalej. Poďme si teraz prejsť ohraničenosť. Ohraničenosť. Čo znamená, že keď je funkcia ohraničená? Znamená to, že je to istá hranica. A keď si zase skopírujeme parabolu, je to hranica, od ktorej už ten tvar nenadobúda žiadne prípady, žiadne štvorčeky. Alebo nemá zmysel vôbec o tom hovoriť. No, takže kde sa nachádza nejaká hranica, kde ten tvar, kde tá funkcia, kde ten graf v podstate nezachádza. A ja mám taký skromný pocit, a to si overíme, že to je v podstate táto oblasť. Od tejto minus jednotky a ide to nadol. Hej. Tento spodok, ktorý sa nachádza pod tou parabolou a tá maximálna hodnota tohto spodku, tohto priestoru je tá hranica, kde už nemá zmysel hovoriť o riešeniach tejto kvadratickej rovnice. No a parabola v zásade môže byť ohraničená z hora alebo z dola. Iná hranica tam neexistuje, pretože parabola rastie do plusových hodnot na y-novej osi do nekonečna, ale pod vrchol už sa nevyskytuje nikde. Čiže môžeme písať v tomto prípade, že funkcia f je ohraničená z dola. Je ohraničená z dola a tá hranica je tesne pod vrcholom, úplne že blízučko pod vrcholom. Hej. Vyčísliť to je nemožné, pretože sa jedná o reálne číslo, ktoré vždycky môžeme napísať presnejšie a presnejšie a to nedáva zmysel. Takže ohraničená je z dola, pretože x na druhú je kladný, ten výraz. Keby to bolo x na druhú je záporné, to znamená, bolo by tam napríklad minus x na druhú, tak tá parabola by bola otočená a bola by ohraničená z hora. Ale to už necháme na inú sériu videí.